Ja. Nie, už nebudeš draplavá ako taký ananásik. Veď, počkajte. Haló? Ježiš, čau, Zlatino. Čau. Ako sa mám? Počúvaj, ani sa ma nepýtaj. Mám toľko roboty, že dovidenia. Proste stále behám, samé vybavovačky, nestíhačky, stíhačky. Ne, ježišmarja, ty si ringla, ne také letecké, také normálne, že akože takedy stíham, takedy nestíham. Počúvaj, mňa to fakt už nebaví, ja som stará, už ja sa idem namakať, počúvaj, žijem z ruky do úst, úst do ruky, proste ja neviem, jak sa to hovorí. Čo do úst? Ježišmarja, nie, to sa normálne takto sa to hovorí. A dneska, vieš čo, ťažký deň mám, brutálne. No, počkaj, ale čo som mala dneska, ale... Ježišmarja, ja sa musím pripraviť na fight so Smelounom. Počkať, prečo vlastne robím drepy? A však zadok treba mať vždy dobrý. Tisíc, 2, 1003, 4, 5000. Tiger! Háďa! Tak! Ježiši Kriste, čo je toto za materiál? To sa tu vôbec nedá navliecť. Ja som sa elastán! Ahojte. Počúvajte, jedna záležitosť. Nie, že by mi na tom nejak záležalo, áno, ale prosím vás, za mňa hlasujte. Áno? Neberiem to vážne, ale potrebujem, aby ste za mňa hlasovali, aby Ananás vyhral, pretože Ananás je čo? Najlepší. A ja som kto? Ananás Slim. Nechcem nejak potrebovať, ale teraz, ak náhodou ješ, tak polož príbor a hlasuj za mňa. Ak čítaš, tak polož knihu a hlasuj za mňa. Je to jasné? Ja potrebujem teba. Ananás ťa potrebuje. Sprav to pre seba, pre tvoj Ananás.